ako si vybrať madrác. V tomto videu si povieme, ako si vybrať pružinový madrác a na to, aby sme správne vybrali, správne sa rozhodli, aký madrác je pre nás najvhodnejší, potrebujeme vedieť, aké vlastnosti má pružinový madrác. Takže tá najdôležitejšia vlastnosť alebo výhoda pružinových madrácov je to, že sú vzdušné. Oni vo vnútri toho madráca majú veľa priestoru na to, aby tam bol vzduch. To znamená, vzduch veľmi dobre prúdi cez madrác a táto vlastnosť sa využíva hlavne v ubytovacích zariadeniach, čiže v hoteloch, penziónoch, v ubytovniach. Je to preto, lebo sa tam často menia zákazníci a tieto madrace pružinové sa veľmi dobre stihnú odvetrať a vlastne sú hygienicky pripravené pre ďalšieho zákazníka. Táto vlastnosť je výborná ale aj pre ľudí, pre zákazníkov, ktorí majú nadmernú potivosť, ktorí sa nadmerne potia, pretože potom sú dodržané také zásady hygieny, čiže určite odporúčam ľuďom s nadmernou potivosťou madrac pružinový. Jeho ďalšou výhodou je to, že môže ísť na latkový rošt alebo na pevnú dosku, pretože nepotrebuje, aby bol odspodu odvetrávaný. Tento madrac má takú vzdušnosť, že nepotrebuje byť odspodu odvetrávaný. Nevýhody pružinových madracov sú také, že pružinové madrace nemôžu ísť na polohovateľné rošty. Čiže tí z vás, ktorí radi v posteli čítajú knihu alebo pozerajú televízor a majú pritom polohovateľný rošt, čiže ako keby trošku sedeli v tej posteli, tak takýto madrac sa nehodí na polohovateľný rošt. A druhá nevýhoda, že pružinové madrace majú taký jemne húpavý pohyb a nie každému to môže vyhovovať. Pružinové madrace poznáme dva také základné typy v týchto pružinových madracoch. Ten prvý je bonelová pružina a druhý typ je taščičková pružina. Poďme sa pozrieť na to, aké sú rozdiely medzi týmito dvoma typmi. Pružinové madrace z bonelových pružín. Bonelové pružiny vyzerajú takto, čiže bonelové pružiny sú poprepájané a spojené spolu s tzv. Špirálovou pružinou. To znamená, že keď stlačím v jednom bode tú pružinu a tým, že je poprepájaná s ostatnými pružinami, tak stláčam aj ostatné okolité pružiny. Toto má za následok, že ten madrac nemá úplne ideálne ortopedické vlastnosti, preto by som ho nedoporučoval na úplne každodenné spanie, alebo nedoporučoval by som ho náročným zákazníkom. Jeho výhodou je ale priaznivá cena. Tento madrac alebo tieto madrace s bonelovými pružinami majú veľmi dobré ceny. Madrac s bonelovými pružinami ja by som doporučil ľuďom, ktorí potrebujú madrac na občasné spanie, povedzme na chaty alebo chalupy. Ak tie chalupy povedzme sú aj vlhké alebo vlhkejšie, tak bonelový madrac by bol určite dobrý, pretože sa dobre odvetráva. Určite by som ho doporučil povedzme do hosťovských izieb alebo do ubytovní, kam chodia menej nároční zákazníci. Druhý typ pružín sú tzv. Taštičkové pružiny. Taštičkové pružiny vyzerajú takto. Rozdiel medzi bonelovými a taštičkovými pružinami je, že tieto sú menšie pružiny, sú vyrobené z tenšieho drôtu a sú vkladané do tzv. Taštičiek a tie sú z netkanej textílie. Ich úlohou je, aby tie pružinky boli samostatné, aby sa neovplyvňovali. Veľkou výhodou tejto technológie je, že pružiny nie sú poprepájané špirálovou pružinou, že každá pružina vlastne reaguje samostatne na tlak a vzájomne sa neovplyvňujú, ovplyvňuje ich iba ten tlak zhora. To znamená, že madrace s taštičkovými pružinami majú určite lepšie ortopedické vlastnosti ako madrace z bonelových pružín. A pri týchto madracoch platí taká zásada, že čím viacej pružín, tým je madrac kvalitnejší. V týchto madracoch môže byť od 200 do 1000 alebo až 1200 pružín na meter štvorcový. A čím viac pružín, tým sú lepšie ortopedické vlastnosti. Komu by som doprial takýto madrac? Alebo odporučil? Takýto madrac by som odporučil do dobrých hotelov, dobrých penziónov, zákazníkom, ktorí sa nadmerne potia, ale zároveň si chcú dopriať komfortný spánok na dobrom ortopedickom madraci. A čo dodať na záver? Existujú madrace, ktoré
využívajú technológiu aj bonelových, aj tašičkových pružín. Tie bonelové pružiny sú v spodnej časti madraca a tašičkové sú v hornej časti madraca. Táto technológia sa najčastejšie využíva pri boxspringových posteliach alebo kontinentálnych posteliach, kde nie sú použité rošty. A na záver už len dodám, že tašičkové pružiny sú prekryté buď filcovou doskou alebo kokosovou doskou. Môžu byť použité rôzne typy pien, aj vyskopený a môže byť použitý aj latex. Ale takéto madrace spadajú potom už aj do kategórie kombinovaných madracov. Ak vás táto téma zaujíma, kliknite na link dole pod videom, kde sa dozviete viac. Poprípade si pozrite naše ďalšie videá. A ak chcete dostávať hodnotné informácie zo sveta posteli a spálni, o tom, ako zdravo spať a ráno stávať s úsmevom, prihláste sa na odber našich videí tu.